Väčšina z nás sa snaží hrdze zbaviť, ale my si dnes povieme, ako hrdzu vyrobiť. A naučí nás to Danka Totová. Nie je to úplne pravá hrdza, je to taký efekt hrdze, ale je úplne rovnaký. Keď si pozrieš to, čo tu máme vystavené. Mám hádať, že ktoré je. Ktoré je hrdzavé, ktoré nie je hrdzavé. Ale myslím, že do takých moderných vidieckých bytov, domov toto veľmi hodí. Takže vyzerá to takto nejak, ale my si budeme vyrábať čo? Asi guľu? My si zahrdzavíme. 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 Ja to robím každý mesiac. Áno, zahrdzavíme si takéto keramické gule. Tak čo na to potrebujeme? Potrebujeme si naniesť základ na hrdzu. Je to špeciálne lepidlo, ktoré naniesieme na ten náš predmet. Alebo na našu guľu v tomto prípade. Presne, na črepník. Chytá aj náš tento efekt hrdze. Aj na umelej hmote, aj na papieri veľmi dobre vyzerá. Je to taká novinka, taký modernejší trošku štýl vo vytváraní, nielen malovanie, ale vytváranie tej hrdze, je to také netradičné. Dobre. A ten základ sme spravili preto, aby tá farba nevsakovala? Pory, aby sa uzatvorili a potom nanášame ďalší krok. Ten ďalší krok tiež nanášame štetcom alebo tupovacím štetcom. Ja to môžem prípadne pripomenúť, ak si naši diváci nepamätajú. Tupovací štetec a la Danka Totová, to znamená štipec alebo kolík a roztrihaná špongička. A tento druhý krok nanesieme dvakrát. Prvýkrát necháme poriadne preschnúť, ale pri tom druhom necháme to, ako sa to hovorí, zavednúť, nie je úplne uschnuté, nie je úplne mokré. Aby sa to dalo miešať, s ďalšou farbou. A tá ďalšia farba je v podstate oxidant. A asi ako dlho to schne? Môžeme si pomôcť kľudne aj fénom, takže nie je problém. Súvislú vrstvu natierame, áno? Žiadne patiny. Ja by som povedala hoci ako. Nemáš hrdzu všade ano, rovnako. Áno. Ja hej, ale to je iné. To je iné trošku, ale je pekná. A ďakujem ti. Môžeme skúsiť potom ten efekt na mojich vlasoch? To by som neodporúčala. Tak, základný náter máme a teraz už ideme oxidovať. Áno, ideme oxidovať, ideme robiť čári marifúk, aby nám vznikla hrdza. Uh-huh. Do takých 20 minút sa tá hrdza ukáže. Uh-huh. A to je ako rovnomerne alebo nerovnomerne natrieme ten oxidant, to je ten posledný krok. To je inak zvláštne však, že niekto vymyslí farbu, ktorá ti zhrdzavie povrch. Áno, niekto ostranie hrdzu. A my si ju vyrábame. My si ju vyrábame. A natieraš to rovnomerne? Haky, baky, všelijako. A tá hrdza sa objavuje na nevyspytateľných miestach. A tiež nie je rovnomerná. Niekde viacej, niekde menej, niekde sú úplne mapy. Aj mne na sporáku to tak funguje. Dobre, tak budeme zase chvíľu čakať. Môžeme si pomôcť fénom, alebo v tomto prípade to nefunguje? Nie, nefunguje. Necháme to pekne v kľude. Nech sa sama vytvorí. Počkali sme pol hodinku, sme sa tak preniesli v čase a naša guľa získala takú patinu žltkastú. Hrdzavú. Hrdzavú. Presne hrdzavú. Tu máš ešte také niečo na tomto. To je taká zase špeciálna, taká štrukturovacia pasta s takými lupienkami hrdzavými. Keď niekto chce to úplne, že sa nám odlupuje tá hrdza, tak sú k tomu samozrejme nejaké prídavné ingrediencie, ale urobiť z terakotovej gule železnú alebo kovovú hrdzavým efektom. No, a teraz stačí zobrať, dať do dela. Môžeme ísť. A dúfam, že to zafunguje, tak to vyskúšajte aj vy.